Vo väzení známom ako vertikálne samoriadiace centrum sa Goreng prebudí v betónovej cele s číslom 48 na stene. Nie je tu nič iné ako posteľ a umývadlo a diera v strede podlahy, ktorú jeho spolubývajúci Trimagasi nazýva pit. Sú tam stovky poschodí ako oni. Na všetkých sú dvaja väzni s falošnými menami, ktoré im pridelilo vedenie. Každý deň sa jedlo spúšťa na plošinu cez otvor a vy máte 2 minúty na to, aby ste zjedli čo najviac, kým odíde na nižšie poschodie. Čím ste nižšie, tým je menšia šanca, že niečo zjete. Na konci každého mesiaca sú väzni premiešaní a poslaní na rôzne poschodia. Keď Goreng prvýkrát uvidí plošinu, rozhodne sa nejesť, pretože nie je hladný a radšej nechá jedlo pre nižšie poschodia. Keď Trimagasi zje čo najviac, napľuje na stôl a vie, že ľudia hore pravdepodobne robia to isté. Goreng sa rozhodne nechať si jablko na neskôr, no po odchode plošiny začne byť celá extrémne horúca. Ukázalo sa, že uchovávanie jedla je zakázané. A tak sa Goreng musí jablka zbaviť, inak zhoria. Goreng sa tak zamyslí nad pohovorom, ktorý absolvoval pred vstupom na miesto, keď musel podpísať papier, v ktorom akceptoval skutočnosť, že sa nemôže dostať von, kým neuplynie dohodnutá lehota. Každý väzeň má možnosť si so sebou priniesť jeden predmet a Goreng sa rozhodol priniesť kópiu Dona Quixota. Goreng sem prišiel dobrovoľne, výmenou za akreditovaný diplom strávi 6 mesiacov. Nasledujúci deň Goreng odmietne jesť znova, keď príde plošina. A Trimagasi si myslí, že poschodie 48 je pre neho zbytočné. Goreng sa pýta Trimagasiho na jeho príbeh a Trimagasi vysvetľuje, že to všetko začalo televíznou reklamou. Kúpil si výnimočný nôž, ktorý videl v televízii, no len o pár dní neskôr zverejnili novú reklamu propagujúcu ešte lepší nôž. Toho tak rozúrilo, že vzal televízor a vyhodil ho z okna, čím zabil chlapíka, ktorý išiel okolo. Trimagasi dostal na výber medzi psychiatrickou liečebnou a dierou, tak tu je. Najnižšie, čo odišiel, bolo 132, takže vie, že je tam viac poschodí, pretože ich videl nižšie. Žiadne jedlo nedosahuje nižšie úrovne a mesiac tam dole to nie je také zlé. Problém je, keď dostanete 2 nižšie úrovne za sebou. Goreng sa tejto možnosti bojí a pokúša sa porozprávať s ľuďmi na ostatných poschodiach, aby ich požiadali, aby si pridelili jedlo, no ignorujú ho. Trimagasi odpovedá tak, že sa vymočí do dolného poschodia a tiež prezradí, že predmet, ktorý sa rozhodol vziať so sebou, je nôž, ktorý si kúpil v televízii. Keď na budúce príde plošina, Goreng konečne začne jesť. Tiež vidí človeka z horných poschodí prepadnúť cez dieru a Trimagasi hovorí, že je to veľmi bežné, ale nikto s tým nič neurobí. Trimagasi rozpráva Gorengovi o všetkých poschodiach, na ktorých bol a spomenie, že budú spolu budúci mesiac. Goreng si uvedomí, že spolu bývajúci sú držaní spolu, keď sú premiešaní. A nakoniec pochopí, že Trimagasi zjedol svojho predchádzajúceho spolubývajúceho, keď bol na nižších poschodiach. Keď sa plošina opäť priblíži, Miharu na nej sedí. Goreng si o ňu robí starosti, pretože si všimne, že je zranená, ale Trimagasi mu povie, aby ju ignoroval. Miharu raz za mesiac prichádza do diery, aby hľadala svoje nezvestné dieťa a tiež zabije každého spolubývajúceho, ktorého dostane, aby mala viac šancí, že bude nasledujúci mesiac spárovaná so svojím dieťaťom. Chlap, ktorého videli padať, bol pravdepodobne jej obeťou. Trimagasi potom vysvetľuje, že na rozdiel od nej nikdy nikoho nezabil, len zjedol telo, ktorému spadlo na podlahu. Keď plošina prejde na ďalšiu úroveň, väzni sa snažia využiť Miharu. Goreng na nich kričí, aby ju nechali na pokoji, ale to nie je potrebné. Miharu ich jednoducho zabije a vráti sa na plošinu. Keď sa mesiac skončí, väzňov uspali plynom a poprehadzovali. Keď sa Goreng prebudí, zistí, že je priviazaný k posteli na poschodí 171. Trimagasi vysvetľuje, že Gorenga zviazal, pretože je mladší a silnejší, takže sa Trimagasi musí chrániť. Z ostatných poschodí je počuť krik, ktorý naznačuje, že ľudia reagujú na svoje nové úrovne. A keď príde plošina, nezostane ani omrvinka. Po 8 dňoch Trimagasi oznámi, že je konečne čas, aby dostal nejaké jedlo. Trimagasi ignoruje Gorengové prosby o milosť a používa svoj nôž na získanie mäsa z Gorengovho stehna. No skôr ako ho stihne zjesť, prichádza plošina a prináša so sebou Miharu. Miharu si spomenie, ako veľmi sa o ňu Goreng bál a skočí na Trimagasiho a napadne ho vlastným nožom. Potom oslobodí Gorenga a podá mu nôž, aby ho mohol použiť na ukončenie Trimagasiho. Goreng potom omdlel a neskôr sa zobudil a zistil, že je na posteli. Miharu mu obviazal nohu kusom postelnej plachty a teraz žerie Trimagasi. Prináša nejaké mäso Gorengovi, ktorý ho po krátkom váhaní prijíma a pred odchodom na plošinu mu bez slova prinesie aj trochu vody. Dni plynú a Trimagasiho telo začína hniť, čo dáva Gorengovi šancu živiť sa aj červami. Goreng tiež začína mať halucinácie, keď vidí, ako ho Trimagasiho duch súdi pri jedle.
Na konci mesiaca plyn prevezme celu a Göring sníva o tom, že bude opäť so ženou, kým sa Miharu bude pozerať. Keď sa zobudí, zistí, že ten, kto ho olizuje, je pes. Na Göringov šok je jeho novou spoluväznicou Imoguiri, žena, ktorá s ním urobila rozhovor, keď sa dobrovoľne prihlásil do tohto väzenia. Pes je vec, ktorú sa rozhodla vziať so sebou a teraz sú na úrovni 33. Göring si spomína na deň rozhovoru a na to, ako Imoguiri robil strašidelné pauzy medzi otázkami. V súčasnosti Imoguiri vysvetľuje, že sa prihlásila ako dobrovoľníčka ako Göring a že nevedela, že tu ľudia zomierajú. Pokiaľ vie, existuje 200 úrovní a keď Göring vysvetľuje, že tu nie je dostatok jedla pre všetkých ľudí, Imoguiri poukazuje na to, že množstvo jedla by bolo v poriadku, keby ľudia jedli len to, čo potrebujú. Musí sa stať niečo, čo podporuje spontánny zmysel pre solidaritu, ale Göringovi to prípada smiešne. Zaujíma ho, či je možné dosiahnuť zmenu smrťou dieťaťa, ale Imoguiri si je istý, že politika spoločnosti neakceptuje osoby mladšie ako 16 rokov. Keď im plošina prinesie jedlo, Imoguiri zje len to, čo potrebuje. A potom, čo nejaké dala svojmu psovi, začne pripravovať 2 dávky jedla. Keď sa plošina dostane na nižšiu úroveň, Imoguiri sa pokúsi uvažovať s väzňami a povie im, aby zjedli dávky, ktoré pripravila, a urobili ďalšie 2 na ďalšiu úroveň, aby odovzdali správu. Je zrejmé, že je úplne ignorovaná a Göring poukazuje na to, že administratíva v skutočnosti nechce, aby došlo k solidarite. Imoguiri nenávidí, že Göring si myslí, že všetká administratíva je zlá, pretože pre nich pracovala bez problémov, ale Göring odpovedá, že bývalá pracovníčka jej dala privilégium vybrať si spolubývajúceho. Imoguiri sa nevzdáva a každý deň sa snaží prideľovať jedlo, no stále ju ignorujú nižšie úrovne. O 2 týždne neskôr Göringa konečne omrzí všetko jej kričanie a povie ľuďom, že ak nebudú dodržiavať Imoguiriho pokyny, každý deň si uľaví v jedle a oni budú musieť jesť hovienka. Hrozba funguje a väzni začínajú odovzdávať správy nižším úrovňam. O niečo neskôr plošina spadne a na nej je Miharu v bezvedomí. Göring a Imoguiri ju uložia na posteľ a starajú sa o ňu, kým pes kradne jedlo. Keď plošina odíde, v cele začne byť extrémne chladno a Göring musí psa prenasledovať, aby si vzal späť jedlo, ktoré ukradol, skôr než ho zabijú za porušenie pravidiel. Večer Göring necháva Miharu posteľ a spí na podlahe, len aby sa zobudil a našiel dievčatá bojujúce. Ukázalo sa, že Miharu zabila psa, aby ho zjedla. Na druhý deň Miharu odchádza na nástupište. Göring hovorí Imoguiri o Miharuovom pátraní po jej dieťati, ale Imoguiri vysvetľuje, že Miharu prišla pred 10 mesiacmi sama. Bola to herečka bez rodiny, ktorá sa dobrovoľne prihlásila ako Göring. Imoguiri sem poslala ľudí bez toho, aby vedela, aké je to zlé, a už 3 roky bojuje s rakovinou. V ich posledný deň, na 33. poschodí, sa Göring pokúša prinútiť Imoguiriho niečo zjesť, pretože zajtra možno nebude mať jedlo. Ale Imoguiri je príliš deprimovaný na to, aby opustil posteľ. Nasledujúce ráno sa Göring zobudí a zistí, že je na 202. poschodí, čo znamená, že existuje viac úrovní, o ktorých Imoguiri vedel. Takéto odhalenie bolo pre Imoguiri príliš veľa a použila svoje posteľné obliečky na to, aby veci ukončila sama. V tej chvíli sa opäť objaví Trimagasiho halucinácia, ktorá je zvedavá, či Göring nezie svojho nového priateľa. Tentoraz sa k nemu pridala Imoguiri a jej pes, ktorí trvajú na tom, že by mal zjesť jej telo. Göring sa zo všetkých síl snaží ignorovať ich neustále táraniny a snaží sa zamestnávať inými vecami. Oklame svoj žalúdok tým, že zje stránky svojej knihy a vezme si črep z taniera, aby začal počítať dni na stene. Nakoniec je však hlad priveľký a Göring sa konečne začne krmiť Imoguirim, zatiaľ čo ho Trimagasi navádza, kde má striehnúť. O niečo neskôr príde ďalšie miešanie a Göring s potešením zistí, že je na 6. poschodí. Osoba na druhej posteli je Miharu, ktorá za ním príde s nožom, ale ukáže sa, že je to len sen. Göringov nový spolubývajúci je v skutočnosti Baharat, ktorého vybraným predmetom bolo lano. Baharat je veľmi nadšený, pretože si myslí, že odtiaľto môže vyliesť až na vrchol a žiada ľudí na 5. úrovni o pomoc. Dvojica hore ho dráždi predtým, ako súhlasila s tým, že sa chopí lana. Ale keď Baharat začne liesť, druhá väzňa si spustí nohavice a vyprázdni sa na Baharatovej tvári. Šokovaný a znechutený Baharat pustí lano a spadne. Göring ho chytí práve včas, ale lano sa stratí v diere. Keď príde plošina, musia sa najesť a zároveň počúvať, ako sa väzni na 5. úrovni rozčuľujú. Ako plynie čas,
Halucinácie Trimagasiho a Imoguiriho sa opäť objavia. Trimagasi hovorí, že Gorengovi sa darí skvele, pretože má na to už len 1 mesiac a Imoguiri mu pripomína, že zmena nikdy nenastane spontánne. To inšpiruje Gorenga, aby vymyslel plán a požiada Baharata o pomoc. Mali by vyskočiť na plošinu s akoukoľvek zbraňou, ktorú nájdu a zabezpečiť, aby ľudia prideľovali jedlo tak, aby sa každý mohol najesť. Goreng to spočítal, keď bol na poschodí 202 a súdiac podľa času, kedy sa plošina pohybuje, si myslí, že existuje okolo 250 úrovní, čo by malo byť uskutočniteľné. Baharat súhlasí so spoluprácou a rozbijú posteľ, aby použili jeho kusy kovu ako zbrane. Obaja vyskočia na plošinu a idú na úroveň 7, kde Goreng poukazuje na to, že by väzňom nemali dovoliť nič chytiť. Títo ľudia jedli včera a určite budú jesť aj zajtra, takže jedlo by mali začať rozdávať až po 50. úrovni, s ktorou majú ľudia problémy. Baharat váha, pretože títo väzni sú jeho priatelia, ktorí mu pred niekoľkými týždňami pomohli vyšplhať sa hore. No ako náhle starý muž zúrivo zareaguje, Baharat pochopí Gorengovú myšlienku a začne mu pomáhať držať všetkých preč. Dvojica stále klesá, zatiaľ čo sa ľuďom vyhráža, že nechajú jedlo nedotknuté. Po niekoľkých ďalších poschodiach je Baharat šokovaný, keď narazí na Brambanga, starého múdreho muža, ktorého si Baharat váži. Brambang švaluje to, o čo sa chlapci snažia, ale poukazuje na to, že administratíva nemá svedomie a bude jej jedno, či úspejú. Ale pracovníci na úrovni Cero možno áno, takže potrebujú symbol. Baharat a Goreng si vyberajú panna kotu, pretože je to veľmi luxusné jedlo a spôsobí dobrý dojem, ak sa dostane na dno nedotknuté. Misia pokračuje. Zatiaľ, čo stále klesajú, udržiavajú panna cotu v bezpečí a zároveň chránia ľudí pred hrozbami. Keď dosiahnu úroveň 50, Baharat a Goreng začnú rozdávať prídely jedla a ľudia sú za to nesmierne vďační. Na úrovni 97 nájdu chorého starého muža a mentálne postihnutého chlapca. Goreng sa pokúsi nakrmiť starého muža polievkou, ale chlapec im povie, aby sa neobťažovali, pretože aj tak muža neskôr zabije, aby sa na ňom nakrmil. Ďalšia úroveň má na sebe iba telo a Goreng háda, že tu sa Miharu prebudil. Plošina tu nekončí, pretože tu nie sú žiadni živí ľudia, čo znamená, že Gorengové výpočty boli nesprávne a je tu viac ako 250 poschodí. Na nasledujúcom poschodí nájdú 2 mužov útočiacich na Miharu. Jeden z nich má meč a druhý je obrovský a statný, takže keď Goreng a Baharat skočia dievčaťu na pomoc, je mimoriadne ťažké brániť sa. Baharatovi sa najskôr podarí dostať svojho chlapa a potom pomôže Gorengovi zabiť veľkého muža, no pre Miharu, ktorý je už mŕtvy, je už na nešťastie neskoro. Goreng ju chce oplakať, ale Baharat ho ťahá späť na plošinu skôr, ako ich nechá za sebou. Obaja stále idú dole a rozdávajú jedlo väzňom, ktorých vidia, hoci na mnohých poschodiach sú len mŕtve telá. Nakoniec sa plošina zastaví na úrovni 333, ktorá sa zdá byť posledná. Najprv si myslia, že je prázdny, ale v skutočnosti sa pod postelou niekto skrýva. Je to malý, nezvestné dieťa. Baharat a Goreng sa priblížia k chlapcovi a hneď ako opustia plošinu, začne opäť klesať. Goreng žiada Baharata, aby hodila panna cotu do diery, ale Baharat odmieta. Na ich prekvapenie v miestnosti nie je teplo ani zima, aby ich potrestali. A po dlhom váhaní dá Baharata panna cotu mali. Všetci traja ostanú na podlahe a Gorenga neustále prenasledujú Trimagasi, Imoguiri a teraz aj Miharu. Zrazu Baharat súhlasí s duchmi a hovorí Gorengovi, že to dievča je posolstvo. A keď sa Goreng prebudí, zistí, že Baharat zomrel na krvácajúce zranenia. Keď na budúce príde plošina, Goreng so sebou privedie Mali a spustia sa do podlahy Cero, ktorá je úplne tmavá a prázdna. Zdá sa, že Trimagasi hovorí Gorengovi, aby odišiel z plošiny, pretože nie je súčasťou správy. A spolu sledujú, ako plošina stúpa z Mali v nádeji, že ukáže násilníkov nad realitu situácie.